a teraz môj celý kanál sa premenil, lebo už budem žiadne videá dávať o Fortnite, Rocket League, Robloxu, Minecraftu. Teraz na mojom kanále len FIFA, futbalové videá, futbalistov a samé najnovšie štýly o futbale. A k tomu teraz budú vychádzať triky, bo je zima, celé to budú vychádzať triky, ale keď chcete, môžem vám ukazovať triky s balónom. Tu dnu nemôžem, takže s balónom môžem. To tak môžeme robiť. Potom budem to cez leto učiť s loptou. Takže čaute. O 6 dní si zmením toto názov kanálu, bude sa volať Haaland 9. Všetky podobné